Dalí, la que eres una cosita espera, usemos, Ella coge, dame esa sesión y micrófono, poco pisto, no sé, aquí Kamera má, tu môžu ostať. Čo kameruješ? Vypínať zvonenia. Aj ty máš vypaté zvonenie, daj ťa na vibračné. To je najlepšie aj vypaté. Ja tebe nebude zvoniť mobil? Nie, ale vypaté. Nemám tu Wi-Fi. Aj prosím, aj skús takto na nečisto. Tak, jasne, aký je mikrofón ostavený. Nemáš ešte zapnutý mikrofón. Trošku ešte hlas. Aha, ja tie čo je? To sa už dále zvoní, ako to mám oné plítke. A ty máš sluchadla, jaj? Dám si. No. Trochu stišiť. Jaké to je plítke, že? Raz. Že to je iný zvuk, taký, no tie korky... Ostrejší. Aj, tak, ostrý, veru. Už to není Tyros, nesadá, no, že no, Tyros má lepší zvuk. Spievaj naplno. Prijal pozdrav náš, lebo máš Mercedes. Tak silno, jak budeš spievať. I mňa si nechala, sama si ostala. I že sa nehambíš. Aha, tam si ty. Nevadí to, ja som. No, tam som, nevedel, to je dobre, však počul si sa dobre? Dobre, áno, som sa dobre. A na mňa sa otočíš. I poblázniť ho chceš, lebo má Mercedes. I mňa si nechala, sama si ostala. A že sa nehambíš, chlapcov stále sáliš. Len pre Mercedes, sama ty ostaneš. Aj so, opa! Zas pôjdeš, že... Mňa si nechala, sama si ostala. No, ideš na to. Čo, ty by si zvládol dvojku? Dvojku dám, jasne, v hode. Na toto. To bolo až vysoko. No, poď tuto pri mňa a spívaj mi. Potom nedaj Milošku Mickey Go. Hopa! A ešte raz všetci! Hop, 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 hopa! Tobo, tobo, tibi, tibi, tobo, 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 hop, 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 hopa! Hop, tip, tip, tobo, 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 tobo! Tia! A kde máte Mercedes? No, a už to hraje, ty si tam len tak nudíš. Môžem. No, tak, dobre. A teraz už utekaj za ním pomaličky. Tieto je už zapne. Krásne. Mm. Ej, ha. Ty zlatokopka. No. Nie, ale aj to ponovne. Nechoď moc preplátno. Nie, trošku. To si moc blízko bola. Ale no, dobre. Ale furt tam není vidieť, no prečo si zakrývaš tvár aj tak vlastne? Čo mi to spravila to pičo? No, nepsychopáli. Ježiš, to čo bude ráno, to zabíja. Ale jaký je reč? Slováci, teba by zabrali hneď do telenovali. Páli, to bál. Zapni si tú kameru. Hlavne vy. Žádna skúška, ideme na ostro. Ideme na ostro. Tak, a ty sa zvykakne a spievaj.
na mňa sa povedí. Do väčšej grupy, moment. A že na nadčas, ja ti dám. A ruky hore, ruky hore. Za to stále šali. A skľúbte sa viacej k nemu. Všetci okolo Kubanca, povedz. Ruky. Sama ti ostaneš. A okolo neho poriadne, poriadne, poza. Ježiš, moja ruka! Ja, ty kokos! Ja, ty kokos!